včera pri príchode do útulku nás čakal vykradnutý útulok, nám ukradli ešte aj tie veci, proste hlavne krmivo to bolo a misky pre psíky. To bolo 50 nerezových misiek, pretože psíky nám samozrejme tie plastové nám rozhrili sú za jeden deň, že 50 nerezových misiek nám zmizlo. Zmizla nám rýža, cestoviny, mali sme tam salami pre psíky a aj kopec veci ako deky, plachty, ktoré dávame ako podstielky pre psíky, rôzne drobné náradie, ktoré, s ktorým si tu robíme opravy. Včera sme to boli hneď aj ohlásiť na polícii a to sme vyčistili škodu, bolo to cez 1200 eur. Polícia sa snaží patrať ďalej po veciach.